To co tu je pomalé. Potrebujeme dať ešte jeden. Kade by som ho dal? Toto tu asi ide tesne. Počkať, keby sme to dali takto. Počkať, dvere tu. Toto by som zrušil. Išlo by to tu. Až od začiatku. A stane to by to išlo tesne takto. Tak, a ty by si išiel tu. Ty potrebuješ, aby to išlo takto. Rovno to môžeme naplniť. A rovno to pôjde hore. Pôjde to na dvojke úrovni? Asi hej. Dobre, teraz potrebujeme dvere. Dva, tri. Nie, vlastne môžem to dať aj tu. Dobre, čiže urobíme to podľa tohto. Ja môžem toto tiež prepojiť takto. Tak, tak. No a teraz potrebujeme to dať niekde. Dvojka úroveň. Aha, už vidím. Tak, a čo keby som to dal tu? A toto by som dal tu. No a toto by som dal tu. Počkať. No už ide. 26, 26. No, pozrime sa. Keď to bude dobre, tak vlastne dám ďalšie. Toto. Toto jak vyzerá. Vyprázdnené. Jeden, dva. Raz, dva, tri. Toto je napojené na vodu. Nie. Vlastne ani toto. Počka, to len zvýši... zníži náklady. A, nechám to teraz tak. Uvidíme, dokedy to vydrží, dokedy príde ďalšia dávka. Rovno môžem pripraviť ďalšie. Raz, dva, tri. Dva, tri. Dáme to modré. Takto.
A możemy to dać tu? Już widzimy problem. Dwere. Idealne. On teraz nie to będzie. No, kludnie aj tu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak. Dalsza rakieta. Tak. Musimy dać loading. Dobra, kolko damy? Dobre, a to tu zmienił. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A to tu zrušim. 66. Czyli nie stíha. A toto pomalečky sa začína vyprazňovať. Konečne. Aký dôvod? Tu máme 5, tu máme 22. Aha, už vidím. 16. 18, 20. Je možné, že vlastne len toto je krátke. A takisto toto možno je krátke. Toto môžem zväčšiť trošku tiež ešte. No a teraz okamih pravdy. Pokade. Raz, dva, tri, štyri, päť, ešte jeden môže ísť. No, a ty tiež funguješ. Skoro plné. Ha. Raketa. Toto nestíha. Čiže teoreticky toto tu môžem zmeniť znovu na toto. Potom to prispôsobím nejak ešte. Koľko vlastne stojí to? 1200. A stojú pojedz je 2000. Ale nestíha. Jeden, dva. Ja by som povedal, že mohol by sa to zlepšiť. 34. O 2000 sme stúpli. A teraz stúpneme ešte viac, lebo toto už bude funkčné.
Uło, to brutalnie. Jak jsme daleko od cíle? 34. Ještě toto bychom mohli zapojit. Toto tu. Čekat. Má napadlo, toto tu vlastně můžeme odpojit. Kvůli tomu, že už nic nepotřebujeme. Čiže toto těž. Preč. Zrušiť. Odpojil som elektrínu, super. Mm-hmm. Tak. Mm-hmm. Ono to všetko odpojil. Dobre, táto časť funguje. Táto tiež nejak. Táto tu viac menej je na nič. Jedine, že by som to začal zhromažďovať tu. Čiže toto tu keby to naberalo niekde tu. Počkaj, toto zruším. A dáme tu... Keby som to dal tu. Mhm, jedno chyba. Nie, ani toto nepomôže. Čiže musím ísť cez malé. Jeden, dva. Tu máme na tri. Dva, tri. No. Uvidíme. Mhm. Čiže tento nie je schopný to naplniť už. A prečo? Lebo nemáme kol. Kol by som mohol dať z niekade tade. To tu je zbytočné úplne. No a keby som to napojil. To je dvojka. Stane to tu. To by som to zvýšil. Tak to napojil a tu by som to dal cez dvojku. A toto by som tu zrušil. Počkať, toto... Tak. A ešte raz. Dobre, dáme 26 maximum. A tým pádom toto by sa mohol zlepšiť.
Jaké tu je to čudné? Toto tu je plné. A toto tu nestíha spracovať. Asi toto upravím a dám to po 3, jak predtým to malo byť. Dobre, takže ešte raz. 1, 2, 3. Nie tak. Sakra. Dobre, jak to bolo? Tak. Tak. Tak, tak, toto 2. Toto 1. Potom toto. Dobre, čiže 1, 2. 1, 2. To ešte tu jedno potrebujem. Tak, 1, 2. Dva, jedno. Uvidíme, či sa to zlepší. No, ešte toto neviem, jak to dorieši. Dobre, dneska som sa zdržal s tým, uvidíme sa muce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.